Dnešná klientka ku mne prišla s dlhými, krásnymi vlasmi a jediný problém bol, že boli veľmi suché. Takže ideme to vyriešiť. Najprv sme urobili peelingovú procedúru, aby sme vyčistili pokožku hlavy. Potom som všetko zmyla, umyla hlavu šampónom a vykonala diagnostiku vlasov, aby som pochopila, akú rekonštrukčnú kúru urobiť. Rozhodla som sa pre proteínovú lipidovú procedúru, pretože klientka plánuje na budúce urobiť horúcu procedúru a chce mi vlásky spevniť a zhydratovať. Začali sme proteínovým krokom, do ktorého som pridala aktivátor kolagénu a keratínu. Dnes som aplikovala po celej dĺžke vlasov a nechala zohrievať po termočápku na 20 minút. Potom sme všetko zmyli a druhý krok bol lipidový. Nanesla som kúru na vlasy a znova nechala zohrievať po termočápku na 15 minút. Po zmyti sme naniesli finálny krok, rekonštrukčný sprej. Táto procedúra slúži ako vizuálny efekt po regenerácii vlasov. Nasprejila som každú prameň, vlasy sme vysušili a vyrovnali sme vlásky pri nízkej teplote. Výsledok ma úplne šokoval a rovnako aj klientku.